Posloucháte YouTube kanál Šalečina. Dobrý večer. Ána. No, či ma poznáš? Už Martin, Mišov brat. A ako si ma poznala, švagrina? Celých 12 rokov som nebol doma. Veď sa ponášate na tamten obrázok medzi oknami. Tak už hej. Zabudol som, že som sa dal sňať, keď ma povýšili na kaprála. Sadnite si u nás. U vás? Veď som sa aj ja tu narodil. A ako sa mávate? Ako my, pri robote, ako na jeseň a pri biede. Stávali sme, ľala, všetko od gruntu. Dom na spadnutie. Moje peniažky tašli. Moc to vyniesie, také náklady. Aby nie môj výplatok, boli by sme v dlhoch. Keby nie tvoje peniaze, neboli by ste, hádam, toľko stavali. Gazdovské stavy boli by ešte poslúžili za čas. Horky, boli by už na hrbe. Nebohy otec sa veľmi neobzreli. Zostali sme v zhnitých stavoch. Niet prečo otca takto spomínať. Dlžôb nezanechal, gazdovstvo dobre zaviedol, i v hotovosti niečo zostalo. Toľko, čo vám išlo na výplatok. A kde je Míšo? Uvezuje voli. Bol úhoriť. Marty! Míšo! No ale toto! Martin. A vidíš, dobre zurobil, keď si prišiel. Tamtej noci si sa mi prisnil. Ja, že ťa zašlo niečo. Martin! No, keď si len tu. Ale ťa, synku, narástlo kuzlen. Kde sa ťa toľko nabralo? Veď sú to aj roky, čo sme sa nevideli. Sadni si. Tak mi je, ako by sa vrátili časy, keď nám mať rozlomila kabáč na poli a my sme ujedali sediac pod prípeckom. No a teraz akože? Pôjdeš do Miškovca k bývalému majstrovi? Nie. Tam už nepôjdem. Tam už majú druhého. Mariena sa vydala. Najlepšie bude, zostaň u nás. Dosť si sa naponevieral po cudzom svete. Čižmár sa i v dedine zíde a domu dosť. Ty si, Mišo, dosiaľ, ako si býva. Akýže budem? Či sme takí, alebo takí, ale bratia sme. Bol si orať, Mišo. A voli, akéže máš, vždy si na ne držal. Poď sa pozrieť, uvidíš, lasice, nie voli. Tak, ešte si povie, zostaň u nás. Hanna, zabudol som z vyšnej postele niet zbehni po omlacok slamy pre Martina. No a čo ty máš zdržiavať? Čo sa najprv neho pýtaš? A aby si vedeli, ja Martina v dome nechcem. Ale aká si ty? Aká si ty? Do mňa zaraz aká si ty? Taká som, keď je muž niktož. Ešte sa ponúkne kade komu. A toto je dom môj. Ale Hanna, veď... Nechaj tak, Mišo. Ja viem, že ty máš cit bratský. Ale do jej domu viac nevkročí noha moja. Budem ti vždy, ako som ti bol. Ale mrzko od teba, že si sa dal pod moc takej stvore. Ešte i otca ti hanobí. Ale na čo ťa byť? I tak si dosť bitý. A čože nám ubližujete? Postele nemám. Ale aj na slame sa vyspíte, je čistá. Nebojte sa, že z nej odnesiete niečo ako tam po maliebroch, či ako to voláte. Chceš vedieť? Radšej pod holým nebom. Nevieš, čo si vravela pred chvíľou Mišovi? Veru pekne sliediť, čo hovoríme. Nesliedil som. Míšo nechal pootvorené dvere a náhodou som začul meno spomínať, preto som vypočul.
Myslíš, že som upriamený na tvoj dom? Ale škoda sa proliť. Aký hrdý! Ak sa mi budeš takto stavať, pozri, zoznámi sa s palicou. Ale Martin, neber to tak. Moja noha viac nevkročí do tohto domu. A teraz kam? Pod holým nebom. Cítiť. A dokonale, že je október tu. Kam môže človek bez prístrešia, bez rodiny? Do krčmy. Kdeže som to? U Jura Siváka. Voz zahurtoval, isto vás ten zobudil. Ach, nie. Ale už je čas. Vidím slniečko vysoko. Hlavička moja. Len si pospite trochu. Ide sa rozsýpať. Pamätám, ako som sa redíkal. Moje rozprával, čo sa stalo. Nedivím sa, že ste šli do krčmy. Vy chlapi bez toho všetko iba zalievať. Keď radosť, nuž zaliať ju. Ak nešťastie, i to len zaliať. Už si hore, Martin. Po biede. Ďakujem ti, Jura, že si ma prenocoval. Zajtra pôjdem do Miškovca. Urob si, ako vieš. Ale ja by vši tebou. Ja by sa nerúšal. Veď, keby nie to. Ale takto sa všetko zmenilo. Čo by ja tu hľadal? Tak pre ňu. Hana je veru niehodná, aby kvôli nej ostal alebo odišiel. Kľampa, kľampa. Vieš, ona je hurtáňovská a každý z toho hniezda hore nos. Majú čosi viac od iných, už vystrájajú také divy. A Mišo pri nej taká katra. Hej, vsadil mi jej ja piadlo do úst, keby mi húdla poza uši. A vieš, keby len oca zle nespomínala. Že vraj staví na spadnutie, že taký a taký gazda. Povedám, hurtáňovská, princezná fufna. Ja ti len to radím, ostaň. A keď nie je to vôle, tu by ma to vždy mrzelo. Tak ostaň aspoň na čas, aspoň do všech svätých. Odýchneš si trochu, špívať máš kde. Ak chceš, vyriadíme ti komoru, svetla v nej dosť. I robiť môžeš, ak máš riad. No už vás nepustíme. A bude hostina, tanec. Len mi povedzte, prečo vy takto? Rodina sme nie. Čím sa vám odslúžim? Už tak sme sa so ženou poradili. Keď je tak, ostanem na čas u vás. To je už reč. A keď som tu tak ustrnul, patrí sa ísť navštíviť pána učiteľa. Tí budú radi. Dnes sa vykurujem po tej noci a zajtra pôjdem. A na čo som ja len slúbil, že tu ostanem? Do všech svätých skoro 4 týždne. Aj pán učiteľ vraví, ostaň. A nie, po nedeli pôjdem. Len ako sa Sivákov chcem vykrútiť. Akáže toto?
plný ma predchodí. Chôdzu má, ľala, peknú. Bačia je. S dievčatmi kríž vyhúkne ako púpava, nenazdá sa iba, keď je dievka. Nedali by ste sa mi napiť? Nech sa páči. Z krčahu. Ďakujem pekne. Prosím. Ani nie veľmi za čo. Mnoho jej neodpúšťa. Šanoval som vás. Museli by ste sa vrátiť. Zbadala, že som len tak. A ani som sa jej nespýtal, či ja je. Šumná tvár. Ozaj švárna. Ba kde zájde? I smiala sa trošičku. Sa zasmiala. Ale, Pane Bože, veď je to dom dukátov. Hej, starý krajčír, čo mi šil šaty, keď ma vyprávali do sveta. Ale kde ten vypriadol dcéru? Starý mládenec? Ono i to je pravda. Tieto šaty už nič nestoja. 3 roky v magazíne. A ja potrebujem poriadnejšie šaty. V týchto sa už neobídem. Veru, dám si hneď odmerať nové. No. Pán bodaj, dobrý deň, pán majster. No, Bohu prisahám, ľaľa. Nech ma čerdak neznám. No, z hlavy fuk mena neviem. Martin. Veď už. Aha, kúpcov, už som počul. Vari viem, ako dneska šlo takú nevidno od zeme. Nedávať ho nie reku na čižmárstvo, smola ruky fúľa. Robota nečistá, ale starý nič poslal. Čo nabral do hlavy, nedaj Bože z hlavy. Ale chlap dobrý, Bože ho oslav. Nuž ste tu, ovi. Zavčerom som prišiel. Rozprávali. Dedina iba o vás, veď viete, všetci ľudia všetko vedia. Prečo býva u siváka? Prečo nie u kupca? Prečo to? Bez toho jeseň ženy trepú ľan, trepú jazykom. Jedni trovi, 2 roboty. Beta, saďte. Prosím. Ujo. Tuto skoč k Bobišovi. Pol litra vína i v kuchyni niečo, labku abo krídlo. Tuto host, majster dokonalý, uctiť treba. Áno. No, keď ste len prišli. Ale, pán majster, vy ste mi vždy hovorili ty. A teraz vy a vy. Ja, to je takto. A ste prepustení? Tovariš? Tovariš, čo? Áno, tovariš. Tak komu čest. Tovariš je tovariš. Není učedlník nadmistra, ale tovariš invo. Za pecou neležíš, nelúpeš zemiaky, učíš sa, skúsuješ. Nuž tak, kedy prepustený, kedy... Pomaly 7 rokov bude. Tak. Prepúšťajú. Majster štuk nič. Poď do remesla ako svinia do Válova. Poriadok v čertech. Ja pol roka šil, píchal. Bol majster, štuk bol. A toto po chamce, po babre a majster. A ani primerať, ani pristrihnúť, ani prišiť. Všetko tovariš. Odmerať tovariš, strihať tovariš, zošiť tovariš. Takí majstri. Predchytávať to hej. Lacnota, to bôž. Prečo? Lebo všetko mašina. Švík mašina, v rozkroku draps. Pod pazuchou draps. Takí majstri, takí. Už to najviac Židia. I nám pobabrali remeslo. Veru, tak aj ja znám Friedman v meste. 8 tovarišov. Robota fajn, štof anglický. A dukát prešívaj, dukát páraj, prešívaj. Majster šičerta, majster rukavičky. Majster sliediť, kde licitácia, kúpiť štofov, darmo nabrať. A ty šípichaj, plať porciu. Čo robiť, keď je taký zákon? Planý. Keď majster, tak sa preukáž. Majster štuk, cecha celá dovedna. A nie brídiť na posmech. Ty sa uč, ty sa tráp
A majster pečienočku, rukavice, prstene. Pán a robota, smiech, hamba. Takí majstri, takí. Mali by ich dať do učenia. Tak. Ale nie na pol roka, na 5 rokov. Darmo je čižmár, je nie čižmárom, kým nekoštuje lápsik. Lápsik ťa naučí, čo je remeslo. To. A šticu vyprostiť. Ľaľa moja šla. Majster vyskúbol a je na osoch. Štice nič, ale v hlave priemysel. Priemysel a nie sečka. A v prstoch cit. Bez citu nič. Ihla sama liece, sťaží hadlo, ako živá. Aha, Bežka, no. Tak, no nalej moja, tak. No. Tak nech sa páči. Ešte raz vitajte. Na zdravie. Na zdravie. No beta, čo sa toľme dívaš? Človek ako človek. Čo hľadieť na ňom? No, pláč hotový, na porúdzi. Ľahko sadne na nos. Hlava prebitá? A zda maková, alebo kapustná. Čo vám urobila, keď ju tak okrikujete? Tak patrí. Ale zahambovať ju tak variť nemusí. Aby sa nepliesť do čoho vás nič. Ale keď mne bieda sa na to dívať. No, pokoj. Nuž ako, ostanete len. Ostanete. Všetko len o vás. Šustra máme. Hej, i obu keby darmo. I obu. Ale coky. To nie blázon, dukát. Čaka do vida. Planý svet. Planý. Len čakať nie. Len to nie. Z ruky do ruky. V tejto práca, v druhej pláca. Lebo remeselník, čo na nôž, to za groš. Skaly neodhryzneš, kozy neorú, capy nebránia. Ja myslím, že sa naučia platiť. Ja vyhotovím na čas, oni na čas zaplatia. Ja tiež tak kedysi. Teraz viem. Oj, zmudrieš každý. Zmudrieš. Sedliak čert. Remeselníka za nič. Remeselník nikto. Remeselník pobehaj. Dreva z hory, ani íver. Remeselník skráhni. Trávy z kotára, ani chlpok. Znám. Ale keď príde majsterko kabát, ale peňazí nič, neomlátil som. Vtedy pokora, vtedy dobrota. A taký je sedliak, taký. A ja, starý blázon, verím. Čo má človek robiť? Oni nám dávajú zárobok. Bez nich nevyžijeme. I veriť musíme. Veriť? Ani bratovi. Ani vlastnej sestre povedám. Ani sestre. Sestry i tak nemám. A ja, hej, mal som. Viem. Neber ani tej. Žije ešte? Nie. Nehodno hovoriť o tom. Už mrká. Ja už pôjdem. No. Príďte iným časom ustatý akýsi. Oddychnúť treba. Oddychnúť. Ešte nespíš, Martin? Varí so sliepkami. Len vojdi, Juro. Veď ja tak. Naspíš sa na 3 boky do rána. No tak reku, vojdem. A kde si bol dosiaľ? V škole. A u starého Dukáta. A čože ten starý mrkvot? Hundre? Hundre. Ale zlý človek je nie. No, ktože ho ani. Je blázon starý. Na sedliaka špince a žije z neho. Čo nejde do mesta. Bez toho jeho robota je na posmech. V Nohaviciach sa bojíš prekročiť. Všetko panský fazún. A čo prišiel sem, keď povedáš, býval v meste? A to vari nevieš? Mal sestru. Pekná vraj bola. Bývala u ňo. Silil ju za kamaráta akéhosi zámočníka. Ale sestre zámočník bol čierny. Zalúbila si pisára. Pisár lepšie pristal ku nej. A starý mrkvot sa nazdal, že ju prisilí. Preťahoval, odkladal, striehol a sestra mu za chrbtom upiekla pekný koláč. Ani sa nenazdal, iba keď zámočník povedal, že ju takú nechce. Potom ju už dal za pisára, hoci bol šťúplý chlapík. Iba do truhly vložiť.
Nabral si na srdce, že hanba takáto a takáto a iba aj z mesta do nás. A kde je teraz ona? Najprv umrel on a Vario 3 či 4 roky ona. To dievča je od nej. Veď si videl Betku? Áno. Hodná dievka. Šumná tá Betka, čo? Šumná. Čože ja? Ale nezmúdrer staríca, bol nie ten. I túto tak strežie. Nepustí ani napiať. Už, nebodaj. Čo? Čert nespí. To by si mohol o každej povedať. Čer nespí a potom múdro mlčať. To akože i ona by mohla starého do hanby priviesť. Povedz mi, z čoho? Odkiaľ to vieš? Už povedajú. Čerti o tam vedia. To je už dosť. Povedajú. Čo pohovoria všetko. Ja na reči nič nedám. A ešte keď dievča otrepávajú. Tu nič sa nemôže povedať. Nik nič nevie. Iba to, že za behu za ňou akýsi zleotý. Vidí sa takto poriadny čeľadník. I zeman. Nuž? Starý bráni. Je vraj ľahkomyselný. Už nenosí on kabát niže kolien. Ani čižmy ako vány. Tak to sa nepopáčilo starému. Iste bude i teraz vykrúcať, kým... A ona čo? Chce ho ona? Ako by nechcela. I toho s rožkami. Len nech sa vyslobodí od starého. To už neverím. Tak by musela byť veľmi ľahkomyselná. Neviem, ja jej neznám takto. Iba z videnia. Ty ju budeš skôr znať. Ja? No? A prečo ja? Z jedného videnia. Keď sa jej tak zastávaš. Ja by zastal každú, vieš? Ja jej neohováram. Ona je dievka poriadna. Ja haním iba starého. Že ju strežie. Ak je taká, žaba nájde mláku. Čerta neustrežieš. Ale to sa ťa chcem spýtať, Martin. Máme ti tú komoru vyriadiť. Ostaneš? Pán učiteľ mi dali robotu. I viacerí, čo som ich stretol, sa ponúkali. Tak by teda ostal. Ale nechcem ti byť dlho na krku. Keby dostal hospodu niekde za peniaze... Vieš ty čo? Kúp dom. Budeš bývať vo vlastnom. Hanu rozpučí odjedu. Kuchárikovský je na predaj. A súci? Ako tebe stavaný. Kúpim ho, ak len bude slušná cena. Pustili by ho lacno, keby nešípili, že znajú priamený. Vieš ty čo? No. Probuj ho jednať ty, ako by sebe. Uvidíme, akú založia cenu. Už vidím, že bude tvoj. Vidím. Čože to? Čože vy? Takto po tme. Vítaj, Mišo. Sadni si. Tak ostaneš v dedine, Martin. Zostanem za niektorý čas. No. O nás ani netúrneš. Vieš, čo sa stalo? Ale predsa, či sme nie bratia. Ja sa neodhrňam. Budem ti vždy verný, brat. Ale do vás, tam mi ona zasekala cestu. Vidíš, ty sa nedržíš chlapský. Muž a žena ťa skrúca. Keby zvedel, aký je stav manželský. I ja som spočiatku ako ty, ale teraz nie. Čo som raz odporoval, vždy bolo zle. Vždy na jej vyšlo, vždy. Ako neslúchneš, keď dobre chce a má pravdu. I vtedy mala pravdu. Vtedy nevedela, ako čo. Myslela, že nám ideš do gruntu vstúpiť. Vieš, aké sú ženy. Ja len to vravím. Keby moja bola, ja by jej porúcal rohy. Rýchlo píťa sopúchom sťa kvočku. Ženu len zazubadliť dokonale. A ešte je tvrdopiska. Veď druhý slúchne radu ženy, keď dobre chce. Ale niektoré je to nie dosť. A bude žiadať i takú vec, čo by človek nepomyslel, len aby videli, ako ju slúcha. Len raz jej zlomiť vôľu, či zlodky, či dobrodky, tak si už ty na vrchu. A 7 diablov je hneď von z nej. Abys videl, Martin, že ja som chlap na mieste. Donútim ju, aby sa pomerila s tebou a čo by sa čert na čerte nosil. Dobrú noc, Mičko. Veď ju ja primusím. Lenže ako? Najprv začnem pekne. Dobrodky. Potom najedovať sa. Ale ako keď neviem, ako sa to najedovať. Ľaľa,
Strýko Ďuro raz pohádzal hrnce o zem a posekal periny. Čo by var i ja. Ale hrncov škoda. Nie. Ja hodím misu o zem, bez toho je puknutá. Len či to spomôže. A ak ani to, čo potom... remeňom ju pozatínať, či je len mrcha svet. Mám rozbroj robiť v dome. Bolo by si najprv vypiť, na sucho je ťažko. Ale ako vypiješ si, na druhý deň treští hlava, žena varí tromfaliu. Aj, ako sa ťa bude takého báť? No, vo meno Božie oprobujem. Ako si dlho si bol, Miško? A čože je tebe? Nestalo sa ti niečo? Vieš, stará, keby si mi chcela čosi urobiť po vôli. Nuž, keby si... No, čože takého? Keby si sa pomerila s Martinom. Tak, a či som sa ja naň osopila? Ja som mu hrozila palicou. Keby si mi aspoň tento raz popustila. A ako? Povedz mi len ako. Veď mi je Martin brat. No to mi už dáš skáľatlc na hlave, čo? Hana! Čože strúhaš takú tvár? Len sa rob maškarov, rob. Ja tebe dám maškary 3000 centov! Ťažko, keď sa prichodí jedovať. A ešte iba začiatok. Daj, Pane Bože, aby pristala. Akože ju budeš byť, ako? Veď mne je i takáto dobrá. Na čo ten hriech? Ale sľúbil som. Už čo ako len musím. Uhni, Risuľa. Ozaj, veď je to Hanina krava. Ona ju doviedla. Povedzme, že je to ona sama. Počkaj, musím ťa takto. Tak. Ach, nebožiatko, ako skáče. Skúsim len popri nej, takto. Už ale sa ti rozum čistil, čo robíš? 100 strielci v mačeri! I ty si z toho domu, ja ťa naučím, mazná! Ale čo to robíš, Mišo? Čo ti urobila? Ja ju naučím, ja! To je krava moja! Keď je tvoja, ja ju prekolem, alebo von z mojej maštale! To je moja stajňa! Ale grunt je môj! Tu stála otcova stajňa, tu stála. A keď je tvoja, pakuj sa mi s ňou z mojho gruntu. Ja si vystavím, ja mám za čo. Čo si ty zmyslel? Čo sa ti robí? Ja som tu gazda, musí ísť ako ja chcem. Veď si buď, to, že ti odberá. A čo sa kto chváli, moja krava, ja ju prekolem, ja. Aby zvedela, ty sa musíš pomeriť s Martinom. Čo zas chce? To, že sa pomeríš. Ale ja môžem, no, Bože môj, čo mi robíš? Za moje dobro, bar som mu niečo premárnila. Bar som mu nie žena verná, úprimná. Bar ma niekto opitu priviedol. A či po šope vylihujem v tvrdú robotu. Pravdu má, svetú pravdu. Čo ja to len robím? Ako ma prosil. A ja som mu verila. Mladú som si s ním zavezila na najkrajšie roky. Ako mi sľuboval. A teraz ma vyháňa, keď ma pripravilo mladosť o všetko. Kde sa ja tu vrátim? Riešná stvora, kde? Prečo som ja len planý človek. A ona nebožiatko.
A čo zvíťazím, keď ju odpýtam? I tak sa neudobrí naraz. Hriech som už nadobudol, na jednej ceste skončím. Nech sa to naraz premelie. Tak ty nechceš počúvať. Dobre, tak tu máš na! Čo? Udrel ma! Ja to nebudem! Ujdem k materi! Sama, Betka. A kde je ujček? Vybral sa do dediny inkasovať. Každú nedeľu pred večerom chodieva. A ja som sa ohlásil trochu pohovoriť. Nevedel som, že nie je doma. Nebude dlho? Niekedy dosť skoro príde. Dnes neviem, ak by sa vám páčilo počkať. Chvíľku by ho počkal. Dobre padne pohovoriť si s ľuďmi, sveta skúsenými ako váš ujec. Človek je on statočný, hoci má chyby. Chyby? I chyby ste už zbadali na ňom? Ich on neskrýva. Nevie sa pretvarovať. I v tom je úprimný. Nie je ťažko ich vynájsť. Aké, povedzte mi. Je tvrdohlavý a prísny. A to tam, kde by mal byť láskavejší a povolnejší. Napríklad k vám. Ja sa nemôžem žalovať. Ale žaloba je na očiach, ak nie na ústach. Tam ju treba vedieť čítať. To by sa mal naučiť. Ja myslím, že to môže iba matka. Môj ujček chudák. Kde je ten od toho? Matka. Tá najskôr. Ale nie iba ona. To nie. Otec, strýk, ujec. I cudzí človek môže sa tak vycibriť. Len nech má na to spôsob. A aký spôsob? Láska. To je ľúbosť veľký špehuň. Je. V tom jej nič nechybí. Stráži nad tým, koho si vyvolila. Ale je to ťažko. Niekto sa vie tak premeniť. Nič nedá znať na sebe. A práve tam je ľahko. Vidí do srdca, do duše. Oklamať sa nedá ani podviesť. Ale to je strašlivé. Keby druhý vedel, čo si myslím, alebo chcem. Prečo? Tomu je sila i potecha. Nie je to väčšej rozkoše, ako otvárať srdce. Záhyb za záhybom. Dať doň nazrieť tomu, koho máme radi. Tam je celkovitá dôvera. Vy ste museli byť zaľúbení. Bol som. A už ste nie? Už nie. Ako to môže byť? Raz to, čo ste rozprávali, také zázraky, dôvera, sila, potecha a očas nič. Kde sa to tak podielo a ako? Veď by to malo potrvať celý život, keď je to také. Ja som tiež tak myslel, že na celý život. Kde sa to podielo? Sám neviem. Iba keď ho nebolo. Ja myslím, že umrelo samo od seba. Ako strom, keď nepríde naň vlaha. I ľúbosť musí mať vlahu. Musí sa úfať.
Kým som ja úfal, že ona myslí na mňa, ľúbosť sa držala. Ale keď som videl, že si vyvolila druhého, tu i moja ľúbosť vymrela. Ale to je predsa smutné, že to tak môže pominúť. Prečo je srdce také zábudlivé? Práve šťastie je to. Svet by bol samý plač, samé slzy. Komu by sa chcelo v ňom žiť v takej mučiarni? Takto povzdycháš, poplačeš, požiališ. A už natrafíš na niečo, na nejakú náhradu. Tak by ste sa znovu zaľúbili? Nie. Veď ste spomínali náhradu. A kdeže inakšia náhrada? To je vari najlepšia. Vari klín klínom. To nie. Ja som sa toho nikdy nedržal. A tá náhrada? Už poviem vám. Hľadal som ju. A pochytil prvé, čo prišlo pod ruku. Rodinu. Pomyslel som si, máš ešte koho ľúbiť? Máš? Tam doma je brat so ženou a deťmi. Ľúb tých. Šťastný, reku človek, čo nestojí sám, ale má sa o koho oprieť. Odpuste. Mali ste radi matku? Rád. A kto by jej nemal rád? A mne sa vidí, že nikdy som jej nemala tak rada, ako teraz, čo jej nemám. To je žiaľ, keď niečo oceníš, iba keď ho nemáš. Možno i plakala neraz nado mnou, keď som ju hnevala. A raz takto v nedeľu bola som s ňou sama. Ležala. Bojíš sa? Pýtala sama. Ja nie, keď si ty, tu vravím jej. A keby som bola umretá, ja som sa strhla a pustila do plaču. Keď ty umreš, umrem ti i ja. Nehovor mi tak, kričala som. Neumreš, dieťa, neumreš. Tu mi ostaneš samo. Ach, či je to strašné. A zakryla tvár a dlho tak ležala. Potom ma privinula k sebe a neriekla ani slova. Hladila ma suchou rukou po hlave. Ticho sa modlila. Choď, moja dievka, po tetku Zuzanku. To bola stará pani a bývala na druhom konci mesta. Choď, poseď si u nej a príď i s ňou, keď slniečko zapadne. Chcela som ísť. Ešte raz ma vrátila a vyboskávala. Alebo radšej zostanem pri tebe, ponúkla som sa jej. Nie, len to nie. Choď a iba večer príď. Choď, ja si zdriemnem. Šla som, hoci sa mi nechcelo. Večer, keď som prišla s tetkou Zuzankou, mama už ležala mŕtva. Prečo ma poslala? Prečo? Ja viem, prečo. Chcela vám usporiť žiaľ. Nechcela, aby ste videli jej múky. A posledný boj. Vaša mama bola dobrá. Veľmi dobrá. Vy ju znáte? Z vašich rečí vidím. Musela byť dobrá. Však ver, ja to tiež viem. A ujo ju háni. To by nemal, nie. To by už nemal. Keby ste ju boli znali. Viem. Bola taká dobrá. Taká milá. Milá ako Betka.
Ja už idem. Ujec, ako vidno, nepríde. Ale už nechoďte ešte. Neísť. Neísť. Betka. Betka. Prečo nepoviete? Pusti mi ruku. Prosím vás. Teda idem. Slúchnem. Odišiel. A dobre, že odišiel. Pozerať vie čudne. Ešte chcel čosi povedať, videla som. Videla som mu na ústa. Do či mi to niekedy dopovie. Možno zabudne. Zabudne i na mňa. Tá mu príde na um. No, čo ja plačem? Bláznivá beta. Jaj. Len aby Ujo nezbadal, že som plakala. Pozriem do zrkadla. Bači som ja naozaj pekná. To bo vždy tára, že taká a taká. Ale dobo to je šaľo. Veriť nehodno. Iný nepovie. A zdá Ujo. Ten by bol radšej, hádam, keby som bola krivá alebo zubatá. Kúpec. Ten už hej. Ale ten nepovie. Ja. Čože to? Ako opica na kolíku. Zuby vytrčať, uškierať sa, pekná som. Tá medzi komediantom. Nevídaná krása, nevídaná. Zrkadla treba veru. Sťahujú sa tá na pažiti, pekná som a stará im zmláky. I ja som bola taká. Škrupina hladká, jadro nahnité, červík na čel. Pred dušu, zrkadlo pred dušu, vidíš márnosť, blvato, červotoč, hniľať. Taká duša. Taká rozkoš, nádhera, šaty, naučenie, slovo Božie, jedným uchom dnu, druhým von. Teraz pokora, pobožnosť. Mne sa iba zvrtnúť, nohu vytiahnuť, už besi. Myšlienky za čerty sliedia. Veď ja som nič nerobila. Nič. A zrkadlo čo? Ešte cigániť, ha? Iba vlasy, čo som si napravila. Ešte. A oblok tamto čo? Pol hodiny pozerám. On na v zrkadle. Povedám opica. Krúti sa. Vyškiera sa. Amba, fuj. Nebol tu niekto. Nehľadal ma. Nie, nikto. No. Treba prísnosti. Matere nemáš, otca nemáš. Sama daj pozor na seba. Vieš, ako býva? Za mladý hriech, na starosť pokuta. Pokuta kuľhá, nohy má krivé, ale dohoní, čo kedy dohoní. No, podaj Bibliu. Počítam kúsok kníh machabejských. A potom večeru. No daj. Zabehnem ešte po vodu. Posloucháte YouTube kanál Šalečina. Keby tak kúpec nadišiel a vyzradil
Ujovi, že tu bol. Čo ako ťažko. Poprosím ho, aby mlčal. Betka? Betulienka moja. Čo tu chceš, Dobo? Ja prídem z Lehoty a ona čo tu chceš? Vidíš, aká si ty, Betka. Daj mi pokoj, nemám kedy. Ujo čaká. Nech čaká. Čo sa hneváš, Betka? Povedz. Ja sa nehnevám. Ba sa hneváš. Ty len vždy, že sa hnevám. A potom sa meriť. Merno si brať. Aspoň keby z niečo iné vymyslel, Dobo. Mne je aj to dobro. To je mrzko, vieš? Ty si surovec. Nechoď viac do nás. Ja už nikdy nepozriem na teba, nikdy pakuj domov. Nehnevaj sa, Betulienka. Ak nechceš bosk, vráť mi ho. Príjmem. Taký surovec. Už mi nechoď nikdy. Ale, Betka, ale. A vieš, čo si sľúbila? Prídeš na dnes týždeň na Lehotu. Ale ja. No, hostina bude. I muziku sme zjednali, tanec bude veľký. Prídeš? No, prídem, iste prídem. Ak ma vypýtaš od uja. Nevieš, čo mi povedal? Že mi nohy poláme. Nevieš, aký je, Betka. A ešte, aby mu šiel na oči. Veď by ma zabil. No, však ver prídeš. Ako som povedala. Ale ako ja pôjdem k nemu? Veď len pováž. A ja sa mám pýtať. Ako? Aj tak sa mi nechce. Tancujte si, mne toho netreba. Veď ja viem, že sa udobríš. Nemyslíš, že sa hnevám. Už sa meriť nebudeme. Ale ani nepôjdem. Len si ty choď do svojej Lehoty. Dobre. Keď budeš taká, pôjdem na vojnu. Zverbujem sa. Nech ma zabijú. Nech. Oj nie, tam ťa nezabijú. Naučia ťa písať, čítať a trochu mores. Beta, nerob. Čo si myslíš, že sa ja tej tvojej vojny bojím? I druhí boli na vojne, potrápili sa a sú ľudia poriadni. Choď len, choď. Vedia nič. Čo tam po vojne? Ale prídeš. Vyhoď si z hlavy. Tak ty nejdeš. Nejdem. A prečo nejdeš? Lebo nemôžem. Nechceš. Vidím, nechceš. Povedz príčinu. Príčinu? Čože ja viem? Viem iba to, že nemám čo hľadať v Lehote. Čo má do teba? Čo je celá naša známosť? Hračky, prekáranie. A tak má byť celý život? No čože ty vidíš na mne? Vonkajšok, vrtochy. Ty ma nechceš. Vidím, už ma nechceš. A keby som povedala, že hej? Ale si ukázala, že nie. Vieš, ako si sa šalela, veď si tak robila ako druhé, keď sa im niekto ľúbi. Celkom tak. A teraz, keď sa natrafil druhý, ja dobre viem, po čo sem chodí. To sa nerozišlo samo od seba. To on, ja viem. A kto? Povedz len smelo. Myslíš, že sa bojím? Veď chodí do vás, svetúch. Prečo kúpil ten dom, keď ho brat vyprášil? To ťa prevrátilo, ten dom, ten. Choď. Teraz ťa už celkom nechcem. Ty nie si hoden. Ty si človek mrzký. Ty nevieš, čo je ľúbosť, ozajstná ľúbosť. Choď tá preč. Aha, tu sme. Juj, nohy poláme. Utiesť. Cesne. Vieš, čo som sľúbil? Veď ja... Nie, ujo. Nerobte, bude vám ľúto. Nebyte, ujo, ja som nevinná. Rozdrapím ťa. Ujo, nie, prosím. Ale, pán majster, čo to? Čo? Robili by ste vari také divy? Zajtra by vás v dedine roznášali a pre také nič. Veď je to nič, keď sa dievča sníme s mládencom. No, pokoj. Nevedelo sa s kým. Jaže s tým z Lehoty. Na toho ja pásol. Na toho. Znám čeľadníka. Má znať sa, ošialiť a keď zle, uskočiť. Znám. Jaže on. A to vy, majster. No nepláč. Čo sa stalo, darmo stalo sa. Bolelo ťa? No nič. No,
Blázon, veď ja ťa rád. Ty, sirota moja, to z lásky. Ja otec, ja mať i všetko. Ale poriadok nadovšetko. Ja nebránim, na čo brániť. Veď spravedlivá, ale poriadok. Tu sú vráta, vrát mi do domu. Na čo? Pozahumná. I svedo hovorí. No, poďme dnu. Už pôjdem domov. Nabral som veľa roboty. Musím včas stávať. Dobrú noc, Betka. Dobrú noc, pán majster. I sen bude pokojnejší. Odľahlo mi ďakovať Bohu. Odľahlo. No, dobrá noc. Teraz už čo? Jedno už viem iste. Šťastie pochované. Trvalo krátko. Skončilo sa smutne. Jeho ľúbi, keď sa s ním schodí ujcovi napriek. Myslí, že som nepriateľ, zhubca, že chcem využiť príležitosť. Pred starým som sa poškvrnil. Ale pred ňou chcem byť čistý. Nech vie, čo sa stalo. Písať jej budem, že to bola náhoda. Tak jej napíšem. Tak. Ale sem už nevkročím. Nevkročím. Vy, pán majster Dukát, prišli ste ku mne? Vítajte. Keď viníš, idem ja. Čo robí od jesene, čo nenakúkne reku. I večery dlhé, iba zývať. Roboty veľa. I večerom treba nadkladať. A to už bude tak do Vianoc. Ký to za čert? A ja chorý, akýsi. Ustávame. I starosti. Nie do svojich ešte cudzie. Zunovali sa, hej, veru, bolo by završiť nejakým činom. Rozum zamuroval. Dal by ju človeku statočnému. Hodzi dnes. Taký tovar najlepšie preč. Mľadravý tovar. Na čo držať? Mľadravý, nech som Kuba. Pozeráš takto, smeje sa. Obzreš sa, plače. No, chlap, vyznaj sa, hádaj. Čerta uhádneš. Nemáš priemyslu na to. Mať, hej, pozre, už vie, ale ty, čerta, zošívaj hodváb dratvov, zošívaj. Dnes som pobadal. Plakala. To je už moc. Ja som pobadal. Čo reku? Prečo? Za čo? Nuž preňo. Preňo. Pre mňa veru nie. Je čo neprídete? Už sa od nechcelo, či čo? Ja som povedal, nebránim. Ja vďačne. Ale rovno do domu. Nie pozahumná. Viete čo? Ja to zariadím úplne. Čím najskôr.
Vaša chovanica bude úplne šťastná. Ale musíte mi prisľúbiť čosi. Nuž? Že sa v ničom nebudete protiviť. Ale v ničom, viete? Čo protiviť? V tej veci nie. Čo sa naprotivíš? Nech má. Ja by chcel, aby ste jej dali celkom na vôľu. Nech si ona zariadi sama túto vec. A zlého nič sa nebude robiť, aby ste sa museli báť. Tak sľúbite, že jej nebudete vôľu rušiť? A na čo rušiť? Chce dobre, na čo rušiť? Sľubujem veľmi vďačne. Neochotný svet tisnúť ako mechúr do vody. Jákob 7 liet slúžil, kým vyslúžil. A ja 3 roky sa vláčil. 3, nech som, Kubo. Každé turíce jubka z kanafasu. Jákob vyslúžil, ten hej. Jahada šla za druhého. Tak veru. A teraz, Pane Bože, mládenec a doma čupí. Neozve sa. Čaká na hotovú. Ja musím poň. Ja. No, aspoň je. Chvála Bohu. Tak, dovidenia. Dovidenia. Dobre sa majte. Pán majster. Ešte toto. Tak ja im musím byť pýtačom. Ja musím ísť do Lehoty, prehovárať rybárskeho, aby si zobral betku. Prečo sa to hrnie na mňa? Dobrý večer, Martin. Mišo, akože je? Zle, synku. Zle, odkedy odišla Hana k materi. Aj teraz deti som uložil, dom pozavieral, pusto. Všakovak sa premáham, ale predsa je to ťažko. Víš, že o týždeň príde. Čakám týždeň, 2, 3. Ona nič. Odkáže mi ešte, že u matere je dobre. Ani vidieť ma vraj nechce. Nuž čo z toho mám? Na veľa som ju hlobnul tým poriskom. Ja, že bude hneď dobre a ona mne takto. Odíde, nechá domy, deti a ty var, zaprážaj, zametaj. Iháby už treba prať, prichodí mi zastať si s piestom do potoka. Ale ona nič. Že by myslela na dom, na deti, že by sa jej srdce pohlo, že ja takto sám v dome. Ešte odkáže, ako jej je doma dobre. Odkazuje. A že jej je dobre. Veru, vždy príde nejaká žena. A ty sa, ženičkám, požaluješ. Vytúžiš, ako túto mne. No nie? Tebe sa dobre posmievať. Najprv naradia ubi čerta, ubi, a keď slúchneš, prídeš do klepca, potom smiech, taký ste vy. Ty si blázon, Mišo. Či nevidíš, že ťa iba skúsuje? Odkazuje ti od ženičiek. To je znak, že čaká. Čaká, kedy začneš prosiť. A ti je ťažko. Dobre. Pošli niekoho po ňu, alebo choď sám. Uvidíš, ako slúchne a srdce ti bude na mieste. Ale ti sľubujem, že ak sa teraz podložíš, do smrti sa už nevyplanceš. Vždy ťa zatne. Bolo mi dobre u matere, čo ma vyvábil. A to bude vari horšie ako táto pustota, čo ti je dneska. A čo mám robiť? Nič. Ako by sa nič nebolo stalo. A keď ženička príde s odkazom alebo vyzvedať, chyť čerta, vyhoď pred dvere. Taká babizňa pomýlí čerta, nie je to teba. Len dokedy to potrvá, veď mne je na zúfanie. Myslíš, že druhí nevedia, čo je súžba? Ty len na čas, na týždeň, na mesiac musíš sa stanovovať, že ju nechceš. A čo keby si jej už nikdy
nikdy nevidel v svojom dome. A kdeže by bola? Šla by za druhého. A ako pôjde za druhého, keď sme zosobášení? Ale napríklad, keby ste boli slobodní, ty by si ju mal rád a ona šla by za druhého. No, to je iná vec. Veď moja Anna nemôže sa vydať za druhého. A rozsobáš jej nepodpíšem. Radšej ruku otnem. A keby ti tak prišlo, že by si musel ísť prehovárať toho, ktorého ona chce, aby už len prišiel, že vďačne mu ju dajú? Haha, taký blázon nebudem. Čo rád vidím, to nebudem titlať druhému. Halušky sú halušky. A už vždy len hrabneš za škvarkou, čo i nepadne ti pod lišku. Kaľavnú vec každý vezme sebe najradšej a nebude žičiť inému. Tak i ženu. Ale keby ona nechcela teba, ľúbila by toho druhého a čakala by, plakala. A tomu druhému by jej nedali, iba by ty orodoval za ňu. Čo by si urobil? Dal by sa jej súžiť. A na čo súžiť? Ja by ju vzal, keby mi ju dávali. Veď by ona privykla po troške. Skala je skala a rozmrví sa. A žena je mäkšia ako skala. Hoci Anna veru nie je z najmäkších. A takého blázna tiež by ťažko našiel. Mal by jej urobiť takú bolesť. Vidieť ju pri sebe, ako sa trápi. Vidíš, nie je to tak. Ja dám mi svoje najväčšie šťastie, len nech ona bude šťastná. Veď len či bude. Ak je ten nejaký potáraný človek? Vidíš, na to som zabudol. Ale nie. Ako by chcela takého. Vieš, to je tak. Ak jej potáraný, predsa sa napraví. A ani vtedy neslobodno jej vôľu rušiť. No vidíš, a mne sa posmievaš, keď ja chcem urobiť žene po vôli, keď ju chcem zavolať domov a popustiť. Ja tiež chcem, aby jej bolo lepšie. No, ty sa klame, synku. Tvoja vec je iná. Ty nechceš robiť po vôli jej, ale sebe. Len prvej si povedal, ako ti je clivo bez nej. Chceš ustúpiť, aby ti prestalo byť clivo. A to je, synku, rozdiel. Ja chcem urobiť iba ju šťastnou. Ty zas iba seba. Ju iba popri sebe. A teraz ti poviem inú vec. Prečo si ju ubil? Preto, aby sa napravila. I ju si zarmútil, i seba privalil ťarchou, len aby ona bola lepšia. A povinnosti je nezastať na polceste. Keby ja začal reparovať dom, sňal by dach, rozhádzal ho, tak nechal. Bola by to reparácia? Nie, treba dokončiť. I ty musíš dokončiť, čo si raz započal. Veď už ty všetko nabiješ na svoje kopyto. Nedarmo si čižmár. Ale povedz mi teraz, kto to má tu takú divnú ľúbosť, čo si rozprával? Či je to iba taký príklad? Ja. Ani neviem, ako sa to stalo. Chodieval som k Dukátovi. Zapáčila sa mi Betka. A ona čo? A či sa v žene vyznáš? Aj sa mi videlo, pozerala a s tým z lehoty postávala za humnami. Starý ich tam raz vystriahol. Ten ušiel a ja som sa tam naďabil. Nuž. Myslel, že si to ty, nie? A ja som ho v tom klamstve nechal. A teraz čo? Odvtedy som tam nebol. Starý prišiel dnes ku mne. Ona sa trápi. Súžuje. Braj za mnou. A ono za tým z lehoty. Nuž. Ja urobím všetko pre jej šťastie, lebo je ono i šťastím mojím. Pôjdem za tým do lehoty. Prehovorím ho. A myslím aj ujca nakloním, aby im nekládol prekážok. Už tak, Mišo. Každý máme svoje trápenie.
Dcera moja, Hana moja. Aký divoch ten Mišo. Iný by už tu bol. A ty si vravela, že si ho okrútiš okolo palca. Tešila si sa, že k všech svätým treba riadiť, mazať, že si neporadí a on z ťa hrdina prestal túto próbu. A teraz bolo treba piecť koláče a zasa nič. Ani len nepáchol za tebou. Veď on príde, mamka. Dobrého večera vám. Ešte tej tu bolo treba. Vítaj, Eva. Čože si nám? A ten tuto Haniereku. Ako si ti to vie taký chlap poradiť? Akých koláčov Mišo napiekol? No koštuj Hana toho kapusníka. Nechcem. No, okoštujte vy, tetka. No, nie je dobrý. Je to ako strigoň. Kde sa to len v ňom nabralo? Ani vody zamútiť a tu vypeká koláče, ani pani farárka. No, musí sa uznať, že je znamenitý, bielý, ľahký, plnienka podarená. Veru, si ty len dobrá duša, Eva, keď sa tak staráš o Hanu. Každý chýro Mišovi jej hneď za horúca donesieš. Ja sa len čudujem, že to tak dlho vydrží. No, kto by sa bol nazdal toľké časy kunírovať? Už by veru mohol prísť. Môj Ďuro by ani deň neobstal. Len by chcela. Príde aj o polnoci. Ja by to tak nenechávala, ja by šla. Vieš, aký je chlap, nepomyslí na dobro, len kde by čo by. Pôjde ti do zahájeného. A ty by si najradšej, keby za tebou. Var, neviem, prečo dobehuješ a chýry donášaš. Chceš sa vyvršiť, že si zobral mňa a nie teba. Viem, ako si sa naň vešala. A preč z tohoto domu. No. Viac by sa neprý. No, čo tá stvora so mnou stvára? Aj ťus nepríde, aby si vedela. Hej, Hana. A to všetko pre také nič. Veď čože to bolo? No, nahnevala si ho a on ťa trochu šúchol. Bože, keby prišiel. Ja. Keby prišiel. Veď, ono by prišiel, keby ho niečo ťahalo. Hádam je rád. Možno fľokol na druhu, vykoná rozsobáš, nechá ťa, a potom vari nie. Ja, moja, bohatý je, mladý je, pekný je, všakových flandier všade dosť. Hľa, i také sa nájdu, čo ho operú, okiepa. Jaj, všaková je na svete čeliatka. Ja jej odstrinem vrkoč a sebe koniec sveta hrozí. Ale tu už musí zasiahnuť otec. Starý, hýbaj sem. Čože je? Mišo nechodí. Musíš ho ty postrašiť, starý, že mu vystavil dom i budúnky. Veru to. Najeduje sa, vyplatí do Grajciara. Čert ho vie, čo ten má v armárii. Kupcovci sú národ. Starý skývražil, nahábal groší, neukázal, koľko má. I tento čišmár kúpi dom, vysádže zaň, ani neznať na ňom. Možno má groši ani plievešte. Chytro napomôže brata. A potom čo? Čo sa chytíte? Povedal som hneď. Ženy, zle robíte, čo robíte. Čakali ste, že vám hneď zaraz príde. Ale sa napálilo dreva, čo si ho chcela vriacou vodou opaliť. A keď o ňom ani chýru, prestali ste podkladať. Dosť bola i metla v hnojnici namočená, že ho poobháňaš. Dlho smrdela a Mišo neprišiel. Zunovalo sa vám na ňu dívať? Tá s ňou, do medzierky. A čože nám vyčituješ? Vedie tebe rovnako ako mne dcéra v biede. Nie, aby si pomáhal, ešte ma i dojedáš. Ak mi to budete robiť taký harmatanec, ja vám hlavy poodtínam. Vyhádžem tú fufnu so všetkým činom pred dvere. Nebudem sa ja oškliviť s takým prekliatým hýbom. A keby to prečo? Ale že chcel u nás prenocovať. Kde bol môj rozum? Keby mne brat prišiel, či by ma nebolelo srdce, ak by ho on vyhnal. A má svojho dosť. Chcel možno iba niekoľko dní. No a keby i navždy. Vary by sa nezniesol, keď sa zniesie v cudzom dome. Všade ho chvália. A on ma všade haní.
I toto on, i toto. Míšo by už bol tu, keby nie on. Už sa len, dcera moja, nesúžuj toľme a nevysedúvaj doma. Veďže choď niekam, aspoň na priatky. A kdeže si sadnem na priatkách? Medzi nevesty sa mi nesladí. Len si ty sadni medzi staré ženy, aspoň nemôžu robiť reči na teba, keď si medzi nimi. Pôjdem teda na chvíľu. Kdeže mám vlniak a kúdelu? Tu, dcera moja, tu. No, choď, dieťa moje. Radosť. Míšo, to je on. To je on. On má takú peknú chôdzu. Sťa mládenec. Poď, preložím ťa, aby sa ti snehu nenačrela. Míšo. Á, to si ty, Hana. Jaže nejaká dievka. To ty druhým tak? Prečo nie? Sneh vyše kolien vám ženským bieda, načiera sa za sáry. Ale toto bolo trochu viac. Preložiť a preložiť je rozdiel. Nuž, trochu som pritisol, hej. Nuž, ale vy to radi. Novarinie, ako si sa ovalila. Už sa ani nehambí, Boha nebojí. Povie doprosta. Nož ty tak, toto je tvoja vernosť. Tak chytro si zabudol na všetko. Na našu ľúbosť i na prísahu. Nevieš, čo si mi prisahal pred oltárom? Kde by nevedel, viem akože vernosť až do smrti. Ale i ty sprisahala, že budeš nasledovať muža. Čože si mi utiekla? Čo sa potuluješ po cudzích kútoch? Veď ty máš svoj dom a mne tak ctlivo za tebou. Nie, keby nebolo detí, už by si bol niečo urobil. Čože to robíš? Ale sa chceš na dobro rozísť. Ach, Miško, ako som obanovala. Jednu noc preplákala. Oľutovala som. Nemala som Martinovi tak. Ach, najradšej by ťa pojala hneď. Ale ľudia by ohovorili, dočkáme už do zajtra. Zajtra popoludní si prídem. Nech celý svet vidí, nech sa čuduje. Tú vec musíme už raz usporiadať. Nech nebude už medzi nami. Veď vieš, Martin, veď on nie je, ako sa vidí. Beta Dukátová mu sedí v hlave. Tak, nechce jeho, ale doba z lehoty. A ten zas ako si prestal za ňou chodiť. Martin bol už doba aj nahovárať k nej. Vysmiel sa mu, že však Beta vie, ako sa rozišli. No a Martin sa teraz bojí Dukátovi na oči ukázať. No čože ona zmýšľa? Ďakovať môž Pán Bohu za také šťastie. Ďakovať. Naozaj. Ty si predsa len dobrá ženička. Zlatom ťa neodváži. Jemu poviem, nech zvie, aká si. Počkaj len, ako sa zahambí, že ťa mal za takú. Miško, pomerím sa s ním. Zo srdca pomerím. Odpýtam ho, čo na kolenách. A tú Betu, tu ja musím prehovoriť. Pôjdem k nej hneď zajtra ráno. Pôjdem. Ajaj. Jo, Betka? Akože? Čepiac hotový? Hotový, čo? Zíde onedlho. Už príde. Už príde. Bol som u ňo, bol. U Martina. Ujko, pribol. Ale bol doma. Rozpoviem takto a takto, čo je, ako je. On priťapil Veru. Ujko. No, Veru lúčiť. I to musí byť bez toho nikam. Ty pôjdeš za ním.
Ja sám. Tak. Zasa nadúvaj. Starý, počúvaj. No. Fuj, starý pes. I ty začni zabíjať, ty. No dobre. Príde po teba. Ahujko, nepríde. Vy neviete všetko. Ja sa musím zdôveriť. Mala som sa dávno, ale bála som sa. V ten večer nebol pri mne on. Tam bol Rybársky. To bola naša ostatná schôdza. Tak ste nás dostihli. Dobo utiekol, on sa nadaril. Nechal podozrenie na sebe, len aby utíšil vás. A ja som mlčala. Nebolo smelosti povedať. Ubíte ma, ujko, ubíte. No. Dosť ťa bije bieda. Dosť. Toto už inuo. Celkom inuo. Najlepšie to pochovať. Na veky pochovať. Chceš zostať u mňa? Kým som tu? Chceš? Nebude ti to ukrutný trest. U vás, ujko, u vás. Vďačne, ak ma nevyženiete. Nemáš na srdci niečo? Veď vieš, dievča s mládencom. Nemáš sa pre niečo hanbiť. Vieš, pridáva sa. I druhé sa pomýlili. I druhé, hoci sa nemali. Nuž čo? Povedz pravdu. Ako materi. Čistú. Svetú. Neodvrhnem ťa ani takej. Nie. Ja som povedala všetko. Vidí Boh. Tajiť nemám čo. No, pokoj. Neplač. Nemáš prečo. Si dievča statočné. Teraz si už moja. Tak, obriať si kuchyňu. A ja idem robiť. No, moja. Vítajte, kupcová. Prišla som si dať mieru vziať. Ušiješ mi vizitku? Ani jednej nemám, súcej do kostola. Čo treba súkno v nedeľu donesiem. Už akože sa mávaš, Bretka? Už tak. Nehotuješ sa k vydaju? Ideš vraj mať ohlášky na fašiangy. A s kým? Vraj s tým z Lehoty. To je nepravda, kto to vymýšľa. Ide taký chýr? Vraj sa máte radi. No to nie je pravda, ani mi nevravte. A prečo nie? Dobo je človek hodný, statočný. Dajte mi pokoj. No vedia nič. Ale povedať musím, že je inakší ako môj hlavný švagor. Pomysli si, aký človek je to. Pyšný, nedaj, Pane Bože. I v dome mi chcel rozkazovať, ale ja som ho chytro vypratala. Myslíte, že to bolo pekne? To vám hamba, vám. No, veď ja viem. I pomerila som sa s ním. Pomerila, ver. Čo sa máme hrísť?
Radšej ustúpim ja. Ale by nebola, nie. Ale keď i tak ide preč. Ako? Preč ide? Čo si ho vábi do toho Miškolca? A čo ti je, dievča? Veď ty plačeš. Ma ujo vždy hreší. No už som vykonala, čo som mala. V nedeľu teda prídem, Betka moja. Dobrý večer, Martin. Vítaj, Mišo. Tu sa zase ide žalovať a výčitky mi robiť. Hej, Martin, ty si mi predsa poradil dobre, že hlobnúť ju niečím. Dobre, ale iba v tej jednej veci. Na ženu niekedy i kríknuť, i porisko, to je pravda. No, chvála Bohu, keď len uznáš. Predsa kedysi. Už ma zda nebudeš unúvať. Kedy ti príde a či príde? Veru nie. Hana je už doma. U teba? U mňa povedám. Doma. Práve ukladá deti spať. Doviedol som si ju. Sám som bol po ňu. No, a ti je duša na mieste? Hej. Vidíš, ja som to dávno čakal. Dávno. Ty si ju ver čertovsky potrucoval. Bude tá pamätať. Akože? Prosil si ju? Dlho sa ti dala prosiť. Len posmeškuj, synku. Posmeškuj. Múdry si človek, ale iba v tej jednej veci. V tejto druhej by ťa už prekabátil každý papľuch. Tyže čakať, kým sama príde pokorná. Hej, ja nie. Šiel som, povedal som. Hana uznala. Čo sa, reku, budeme trápiť? Iba je ty, reku, žena moja domov. A ona? Nevysmiala ťa? No, možno pozhovie 2-3 dní, kým sa aspoň zohreje doma. Veru pozhovie a dobre. Synku, moja Hana je žena ako kus chleba, ale nie suchého, s maslom. Takú ti žičím, takú. Myslel som, že si mi lepší brat. Čo, ani bratovi lepšej? A ešte tebe nejaké, alebo takú, čo by ťa papekom niekedy pošteklila po rebrách. Takú tebe. Ale moja Hana, vieš, že sa ide pomeriť s tebou? Len či sa nepobijete, ty si veľmi súci. No, už vopred neverí, že to bude zmierenie. Dobre máš. Lepšie nechajme to tak. Voľno. Prišla som pozrieť, ako sa vám tu býva. Veru, ťažko ti muselo padnúť, Hana. Už ťažko trochu. Človek nevie, čo vy poviete. Ja som to nemyslela tak, ako mi vypadlo. I ľúto mi bolo. Veď ja viem, že ja som na vine, ale... Naozaj, premena veľká. Vidíš, takú som si ťa vždy myslel na vojne. Takú driečnú švagajnu. Budeš, je to radosť. Bude mať kde zájsť takto večerom. Do nás vy moc nebudete. Keby ste vedeli, ako vás inde čakajú. Kde? U Dukátov. Betka. Tá. A kto ti povedal? Čo oči vidia, srdce uverí. Na vlastné oči som videla. Veď to hneď poznať. A ma neklameš? Pozrite mi do očí. Hana. Ak je to pravda, ja musím hneď za ňou, musím. Petka. Ujo? Ja. Nebojte sa, ja som to kúpec. Čo sedíte tak potné?
Ujo bude v izbe. Ak sa chcete odobrať. Ja sa odobrať? Idete vraj preč. Do Miškovca. A kto to zas? Vaša Hana. Ešte čo? Ja tam nemám čo hľadať. Inde sú moje korene. Iba tak by šiel, keby ste ma vyposlali. Ale ak dáte znak, čo aký malý? Tak zostaňte. Betka. Nie, nechajte. Prečo? Nie som hoden, viem. Ale ja vás tak rád, tak. Neodháňajte ma. A čo ja? Vy možno iba tak, ak vám Hana povedala niečo z milosrdenstva. Ja to nemôžem. Čo to? Čo to zas? Že ma iba ponúkli. A kto vás núkal? Ujo. Tak to bolo mne? Naozaj mne? Keby ja to vedel... Cit vám nezjavil. Viete, čo ste povedali? Že ľúbosť uhádne všetko. Tejže sa nič nezatají. Dosť sa ozýval. Dosť. Ja blázon. Ja mu neveril. Ako sa ozýval? Ktože je to tu? Čo to? Ja, pán majster. Kúpec. A predsa prišiel, no. Pandur doviedol. Ty ho vypočkala sama? Sám som prišiel pre Betku. Ak moju prosbu príjmete. No, chvála Bohu. Ale za posla nie ste súci. Vy ste nás iba pomútili. Veru tak, najlepšie. Starý vina. Druhý raz choďte si sami. Veď som tak i urobil. Dosť od vás, dosť, že nie pandúry. Pandúry nie, ale švagriná Hana. Ušijem jej za to krásne kordovánky. A ja divotvornú vizitku. A po ďure bude svadba. Posloucháte YouTube kanál Šalečina.